Je čoraz väčšia tma. Líškine uši v pozore. Oči sa na okamih zalesknú. Zviera vystrelí niekoľkými skokmi a znovu je v kríkoch. Odtiaľ so zdvihnutým chvostom sleduje príšeru, čo predeľuje modrý vrch na dve časti. Odišla. Z brucha veľkého železného hada so strieborným okom cez okno slepo hľadí žena. Líška, čo ostala vzadu, netuší, čo sa skrýva v duši tejto ženy. Líška, čo ostala v kríkoch, netuší ani len to, že v bruchu tohto veľkého zvieraťa uháňa čoraz ďalej nejaká duša. Druhý vozeň, tretie kupé, miesto pri okne. Po stenách kupé sa klže tenký lúč svetla. Zvyšok medu zriedeného s teplou vodou zamazal steny pohára. Vonkajší svet sa plní hlbokou tmou, ktorú občas naruší kužeľ svetla z nejakej lampy. 12 hodín z domu domov. Od 6. do 6. Noc v jedinom vlaku, čo priamo spája Temešvár a Pitešť. A v kupé nikto. V vedľajších kupé nikto. Možno nikto nie je ani v prednom vozni, ani v zadnom vozni. Možno vo vlaku nie je nikto okrem nej. Ako líška na poli. Žena má oblečený kabát a drží si ho vpredu rukami. Na rukách má rukavice. Je tu rovnako chladno ako vonku. Slabé svetlo to tu trochu oteplí. Možno. Zatiaľ je v kabáte. Iba čiapku si dala po 4 hodine dole. Čiapku z jahňacej kožušiny, ktorá teraz leží na úzkej mriežke nad hlavou. Vyššie je batožina. Nedá, nie veľmi veľká taška. Žiadne šaty na prezlečenie, len nočná košera. Niekoľko drobností na noc, časopis, nožnice, možno zo pár starých čierno-bielých fotografií, ak prekročíme neviditeľnú hranicu diskrétnosti a pohľadáme ich medzi stránkami časopisu. Nehľadáme. Neprišiel ten správny čas. Možno nepríde. Žena má obuté čižmy. Ani prinízke, ani privysoké. Okraj z kožušiny jej oboknina lítka na najhrubšom mieste. Hrubý. To slovo sa jej ani trochu nepáči. Na tom mieste sa zip zbúri a nedá sa zapnúť až po vrch. Pribrala. Staré čižmy jej to vždy pripomenú. Ako by to ešte bolo potrebné. Keď kráča, pootvorené kožušinové lemy sa zachytávajú jeden od druhý, ako dve vyprahnuté ústa. Teraz sedí. Sedí a ešte tak ostane sedieť dobre dlho. Noc sa ešte ani nezačala. Kroky. Slabé cinkanie. Kroky. A otvoria sa dvere. Kontrola cestovných lístkov. Žena si zloží rukavice, v kabelke hľadá peňaženke, lístok. Sprievodca stojí pred ňou. Podopierajú ho krivé nohy, hľadí, mľaská, preštikne lístok. Zvedavý pohľad na jediného cestujúceho. Vrátený lístok, dvere leda bolo zavreté. Žena sa postaví a zavrie ich lepšie. No aj tak je všade rovnako zima. V tomto svetle sa nedá čítať. Aj tak by nemohla čítať. Keby mohla, možno by to skúsila. No sedí a pozerá sa z okna. Zase sneží. Vločky vidno len bílu, kým nenarazia na slnko. Malé kvapky, veľké kvapky, spojené bleskom kríde, ktorý steká po naklonenom povrchu. Zbierajú sa v rdzavom žliapku. Potom hojdanie vody v žliapku a malá potopa pri zastavení na nejakej opustenej stanici. 1 minúta a znova ďalej. Domov. Naspäť domov. Cestou tam, predvčerom, okolo 5. po obede, len o hodinu skôr, ako by ani nebola až taká tma. Možno preto, že vlak bol preplnený veselými cestujúcimi, batožinou a rečami.
toľkými rečami, koľko je teraz kvapiek na okne. A ona sa tvárila, že číta. Skrývala sa za stránkami, aby ju neuniesli prúdy slov. Ani ju neodprevadili na stanicu. Doru ju objal v predsieň. Bolo z jeho cítiť vín a klobásu. Mal špinavé ruky. Sisol ju v náručí ako medzi dvoma kolenami bez dlaní. Dcéra jej len stisla plece s chladnou odmeranosťou dospievajúceho dievčaťa. Mama si ju však jediným pohybom pritiahla k sebe, poboskala ju na líca, nech poslúcha. Poslúchať veľmi. Nech si nerobí starosti. Stanica bola blízko domu. Batožina ľahká. O 5 ráno dorazila do Temešváru. V noci by sa malo predsa len cestovať lepšie. Trocha si pospíš, zabudneš, nejako to pôjde. No, nebolo tak prázdno ako teraz. Ani jedno miesto voľné, ani len na Batožine. Kufre boli určite preplnené trblietavými šatami, odbávnymi kravatami, ohňostrojmi každého druhu. Všetky okrem toho nie. Šaty už nie doma. Nie mala. Nie také hrubé, nie tmavé barvy. Aspoň čosi. Tým dobré. A boli. Stačí. Vlastne mala aj čiernu sukňu, no blízky všetky farebné. Na teraz nie je nič farebné. Ale už to bolo jedno. S čiernym kabátom na vrchu to bude stačiť, povedala si. A stačilo. Ďalšia stanica, malá stanička, budova, zápalková škatulka. Psi, ktoré k nej patrili, železný čiar so zeleným terčom v ruke sa znudene škriabe tečierkou. Krátke svetlo, záblesk, biely ciferník, náramkových chodiniek sa zablísne a zhasne. Dosť na to, aby zbadala malú ručičku na sedničke, veľkú ručičku na pecku. Noc bude dlhá a chladná. Cestou tam pára z úst cestujúcich a zanietené rozhovory a dotyk nejakého susedného pleca a koledníci s ozdobenými prútmi, žobráci, ktorých sprievodcovia odháňajú, no oni vystúpia jednými dverami a nastúpia druhými a chlap ako medveď, čo sa stále pchal do kupé a šialene im poskakoval pomedzi nohy, až mu nakoniec silný chlapík, čo sedel obďaleč, jednu vrazil. Nevyzeral agresívne, ale možno mu ten chlap ako medveď vstúpil na citlivé miesto. No, vrazil mu a vyhodil ho von. Po tejto krátkej bitke ostal na zemi kúsok kožušiny. Kaštanovo-hnedá záplata. Ona sa potom na ňu celú cestu dívala. Nech robila, čo chcela. Pohľad jej stále odbiehal k tomu kúsku medveďa. Čo mala robiť? Toto všetko však istým spôsobom hrialo. Istým spôsobom prinášalo svetlo. Dokonca aj jej zatrpnutej. Svetlo zablikoce a úplne zhasne. Teraz aspoň vidno cez okno. Teraz sa aspoň nevidí sama vnútri, sama v kupe, možno vo vozni, možno vo vlaku. Nevidí ani samu seba, svoj odraz, keď sa pozerá cez okno. A už ju nevidia ani ostatní, keď sa pozerajú dnu zo stanice alebo z uličky, pretože, kto vie, možno raz pristúpia aj ďalší ľudia. Nie je možné, aby už nenastúpil vôbec nikto. Žena zavrie oči. Cíti, ako sa jej medzi viečka tlačí vlhkosť. Tenučká vrstva, ktorú si predtým nevšimla. Teraz ju cíti, keď stisne viečka. Nie. Teraz nebude plakať. Vsunie si ruku do vrecka a hľadá vreckovku. A keď ju cíti povraz, mykne sa ako popálená. Zabudla. Ruka sa stiahne. Vreckovka je v druhom vrecku, no už ju nepotrebuje. Oko vyschlo. Strach odhrnul záves. Nedávna spomienka je teraz príliš silná. Žena so zavretými očami vidí dve hrubé ruky. Tuho spolu zviazané mužské ruky. Neznáme ruky takého známeho muža. Studené, zovreté, s fialovými nechtami. Iné ruky nožnicami prestrihli povraz. Studené ruky sa nepohli. Teplé ruky jej podali povraz. Ona sa zmetene obzrela okolo seba. Žiaden smetný kôš. Vopchala si povraz do vrecka. Tam naň zabudla až doteraz. Má ho vyhodiť?
píska. Prechádza cez nejakú obec, nejakú dedinu, nezastavuje. Odrazu dvere. Ten istý sprievodca si ju hodnú chvíľu obzerá. Potom sa prestrčí dnu a s hlasným funením sa posadí na sedadlo oproti nej. Ťažko je, pani. Pozerá na ňo. Oči si už privykli na tmu. Muž si rozopol sako. Zdalo sa, že gombíky na košeli, ktorá mu obopína okrúhle brucho, každú chvíľu odletia. Jemu nie je zima? Ťažko je. Nikto v celom vlaku, aký je dlhý. Ako na Silvestra, odvážila sa povedať žena. No, presne. To len ja som v práci, ale čo narobíme? A čo vy? Čo mu na to mala povedať? Musím niečo vybaviť. Doma. Ste z Temešváru? Teraz to bude ťažšie. Nie, odtiaľ sú... A teraz ešte ťažšie. Odtiaľ sú... V podstate odtiaľ pochádzam. Takže idete od rodičov. Tak trocha. Tak trocha. A čože si tam neostalo na Silvestra, bábika? Kam ideš práve na Silvestra? Bábika si lepšie privinie kabát. Aj kabelku si pritiahne bližšie. Odkiaľ a prečo jej práve teraz na prišiel ten príbeh s odrezanými prstami, ktorý ju ešte len viac znepokojil? Hovorilo sa, že sa to stáva v prázdnych nočných vlakoch. Zlodeji napádajú osamotené ženy, zablokujú dvere kupé, jediným pohybom im strhnú z uší náušnice, z krku reťazky, odrežú im prsty, aby im vzali prstene, ktoré sa nedajú zvliecť. Jeden drží dvere, druhý odreže shrubnutý prst. Ale tento pán, čo ju oslovuje raz pani a raz bábika, je sprievodca. Je to človek v uniforme a hádam by... Nie. S ním je v bezpečí. Bolo by dobre s ním viesť akú takú konverzáciu. S ním je predsa len viac v bezpečí než sama. Naozaj nie je nikto v celom vlaku? Len ja, vaša maličkosť. Toľko. A ručný vodič samozrejme prihadzuje uhlie, aby sme došli domov. Chlapík si prehľadáva vrecká. Počuť hrozný šupot. Do pekla šoroby. Čo tam toľko šupoce? Pozrime, že niečo sa ligoce. Nejaké zaškrípanie. Otvoril fľašku. A teraz si odpíja. Dáš si dúšok, bábika? Bábika nechce. Najradšej by ušla. Ale noc je dlhá a radšej ju strávi pri sprievodcovi, než by riskovala scenár s prstami. Nie, ďakujem, nie. Ale daj si dúšok, trocha sa zahreješ. Nie, ďakujem, naozaj nie. Beriem antibiotika. Chorúčka? Boľavé hrdielko? Trochu prechladnutá. Spala si odhalená. Sprievodcov výbuch smiechu otriasa celým kupé. Možno práve táto silná vibrácia spôsobila, že sa opäť rozsvietilo svetlo. Vieš, to sa tak hovorí. Ženine oči teraz skúmajú jeho odraz v okne. Prasa. Obyčajné prasa, tučný a plešatý, napriek zime spotený, s rozopnutým kabátom, takmer vyzlečený, čo tam poslušnosti však, s večným úškľapkom na tvári, s úškľapkom nenažranca, čo ti povie všetko a chce, aby si mu aj ty povedal všetko. A hľadí na ňu. Pozri, ako na ňu hľadí. Zíza, využíva, že sa na ňo práve nepozerá. Ale veď, to je jedno. Veď aj ona ho skúma, takto s otočenou hlavou. Prasa. Takto sa k nej správať. Oslovovať ju bábika. Ako nejakú odhalenú pobehlicu. Vydatá? Otázka, čo zároveň zahrňa je odpoveď. Ďaká Bohu. A takáto samučka? Konštatovanie, ktoré očakáva odpoveď.
nejaké problémy doma? Nie, ak nechceš, nemusíš mi o tom nič hovoriť. Ale aspoň sa trocha zahrejeme takto spolu. To posledné slovo znelo z jeho úst hrôzostrašne. Spolu. On a ja. Teda ja a tento bruchatý opilec s košeľou na prasknutie. Žena si ho rýchlo obzrie. Na čele hlboké vrásky, kruhy pod očami. A napokon aj akýsi smútok v očiach. Nemajú to ani oni ľahké, stále na cestách. Mohla to byť trochu nuda, túžba. Každý má niekoho, k tomu chýba. A keby aj nemal, tak to pre ňoho určite nie je ľahké. Aj jej je to ľúto. Chlapík má niečo cez 40, o niečo viac než ona. Alebo toho len viac zažil. Je náročné byť stále na cestách však? Pýta sa ho. On si povzdychne a odpije si. Potlačí grgnutie a prikývne. A ešte ako? Pohľady sa im teraz poprvýkrát stretnú a rozdelia. Zrážka dvoch múch, čo cikcakovito lietajú. Ešte sa tu pri vás zastavím, aby ste sa nenudili. Pleskne sa dlaňami po kolenách a postaví sa. Jemné zaváhanie, tanečný krok v rytme idúceho vlaku. Dvere sa zavrú, tentokrát poriadne, svetlo opäť zhasne. Na chodbe si muž zapáli cigaretu. Teraz si potiahne a vyberie sa do zadnej časti vlaku. Kde sme? Koľko času prešlo? Odkiaľ a kam? Musíme byť niekde v horách. V tuneloch vlak kručí inak. V Karansebeši nikto nenastúpil. Potom v istej chvíli za jazdy prebehla po chodbe nejaká silueta. Možno zase sprievodca, možno predsa len nejaký cestujúci, ktorý zablúdil na prelome rokov. Teraz je teplo. Dusivo teplo. Spoza sedadla prichádzajú vlny. Vlny sávajúceho tepla. Vlny, čo pália chrbát, no strácajú sa v strede kupé. Chamtivo absorbované štrbinami okolo okna. Nohy ostávajú zamrznuté. Žena si vyzlečie kabát, zavesí ho na vešiak nad hlavou, oprie si hlavu o chladný poťah. Na chvíľu zadriemala. Už sa blíži polnoc. Onedlho povyskakujú zátky zo šampanského. Pery sa prilepia na líca, biele ohňostroje vyletia z balkónov v krátkych oblúkoch a zhasnú v snehu medzi panelákmi. Ako si mi to mohol urobiť? Ako si mi to mohol urobiť s posledným výdychom? Nesklamal si. Ako počas celého života, tak si to urobil aj teraz. 29. decembra zazvonil telefón. Čerstvo zapojený telefón, červený, so žltou stočenou šnúrou, veselo zacengal. Tak veselo, že nikto by nebol uhádol, aká správa sa ozve do súkromia. Dcéra Doina zdvihla, keďže ona z nich bola najviac nadšená, že majú konečne telefón a nemusia chodiť na poštu so žetónmi. Sklamane jej podala slúchadlo. Bol to len styk o steme šváru. Pravdepodobne chcel zavinšovať. Na čo toľko vinšovania? Úsmev pohasol, keď zazneli bratové slová. Zomrel otec. Práve teraz sa rozhodol zomrieť. A kto by s ňou šiel práve teraz? A prečo by ich ťahala na cestu pre takého darebáka? Stačilo, že musela ísť ona. Darebák. Darebák.
Žena so zavretými očami a s hlavou opretou o čoraz rozpálenejší poťah sedadla cíti zdrvujúci úder otcovej silnej dlane. A ako sa dvíha a udiera. Pravé líce a hlava narazí do ľavej steny. Ľavé líce a hlava narazí do pravej steny. Obe ruky ľavé! Šarhali ju jeho ústa. Ruka opäť vo vzduchu, opäť udiera. A zatuchnutý pach alkoholu. Taký skutočný tu a teraz. Možno tu len ostal po sprievodcovi. Prasa. Bábika. A opäť líce. Pravé, ľavé a opäť hlava udretá o jednu stenu, o druhú stenu. Trasúca sa brada vtedy, aj teraz. Opustil ich, keď mala 10, možno 11 rokov. Odišiel. A nech si ide. Nech si ide, hovorili všetci. Rôzne hlasy, mama aj deti. Nech si ide. A ako išiel. Teraz išla ona za ním. Cestovala celú noc. Na druhé ráno dorazila na vymrznutú stanicu v rodnom Temešvári, kde ju nikto nečakal. Potom do domu, odkiaľ ušiel ako darebák, a kde ho už neprijali naspäť, nech prosil a sľuboval, koľko chcel. A včera spolu s bratom zamračení prešli po jednej z otcových posledných ciest. Smerom k domovu na okraji mesta, kde strávil posledné roky a kde si ho našla smrť. Plot z kovaného železa, brána, pacienti ako mátohy. Pásikavé pyžamá v oknách, pásikavé pyžamá premávajúce sa po zamrznutých alejách, šúchajúce papučami, so stratenými pohľadmi, so stratenými myslami, s otvorenými ústami, so zaťatými perami, so strapatými vlasmi, s vytrhanými vlasmi. Hneď za bránou už obral trpaslík s obrovským fezom na hlave a pýtal si jednu lev. A ona hľadala vo vrecku. V tomto vrecku vytiahla 5-lejovú mincu. Inú nemala, len túto veľkú hliníkovú. Takú veľkú, až v tom bláznovi vyvolala záblesk príčetnosti. Vyskočil, že jej vypuskáva ruku len tak. Za pochodu celú ruku, od zápestia po plece, pokiaľ dočiahol. Cítila dotyk jeho pier cez kabát a tak mu dala ďalšie mince, aby sa ho zbavila. Koľko sa mu zmestilo do dlane. A v duchu ho preklínala. No nie jeho, ale toho, čo ju sem priviedol. Tie mince dostala od dojny, ktorá si ich od malička odkladala do fľašky odsmotaný. Veľké mince boli jej vášňou. Raz sa jej podarilo naplniť fľašu až po hrdlo a kúpiť si topánky z antilopej kože višňovej farby s mašličkou. Veľmi pekné. Hajzel. Potom ich zaviedli do jeho izby. Prečo? Len tak, aby im ukázali prázdnu posteľ, nočný stolík a spolubývajúceho, čo mlčky nariekal, s mysľou spustošenejšou, než bola biela plachta poruky. Potom ich priviedli do márnice a tam nebola žiadna posteľ, len kovový stôl a povraz okolo jeho znehybnených rúk a nožnice a útek na chodbu s potláčanými vzlikmi, nepochopiteľnými vzlikmi. Možno spomienka na hlavu, čo udierala o steny, možno spomienka na mamu, teraz už tiež mŕtvu, na posteli so smutným pohľadom, upretým na drevený strop so vsadeným ústom. Strop, pod ktorým ju už nikto okrem neho nemiloval. Ako by ju on miloval. A možno aj áno, niekedy možno áno. A možno nič z toho. Len pohľad na neho, na veľkého a nehybného muža v chladnej miestnosti. Slzy aj teraz. Rozmliaždené riečkami, ktoré vravia nie, neopováž sa. Ako si sa neopovážila ani v bratovej prítomnosti, bola by to veľká škoda. Sú ľudia, za ktorými sa plače a ľudia, za ktorými sa neplače a nie je to škoda. Dobre, pokojne teraz plač, ak chceš. Za seba, za mŕtvou mamou a aj za ním. Plač trocha aj za ním, ak si teraz nechtiac spomínaš, ako sa v lete pred 2 rokmi ťažko hojdal na dvore. Taký obrovský, taký mlkvý, s takými bielými vlasmi, taký kajúcný, taký triezvy, taký smiešne láskavý. On a jeho veľké ruky, čo mu nemohúcne spočívali v lone. No neprijali ho. Nech prosil, koľko chcel, nech sľuboval hocičo. Darebák, hovorili si v kuchyni a sledovali ho cez záclonu, ako sa tam hojdá a čaká na odpustenie.
Čaká, že ho príjmeme. Že mu odpustíme. Že ho príjmeme. A teraz sme už takmer v polovici. Nepočula ho otvoriť dvere. Otvorili sa azda predtým, odsunuli sa v tme pri brzdení. Trobeta turnu Severin je približne v polovici. Sprievodca sa sťažka posadil oproti nej. Veľké dlane si položil na kolená. Všimla si si? Hovoril som s ručným vodičom a zapol kúrenie. Šiltovku si položil vedľa seba. Keď je už ten Silvester. A zasmeje sa. I hneď sa objaví fľaška. Dareba. Onedlho budeme v Oršave. Dúšok? Žiaden dúšok. Možno by si dala kúsok sendviča, čo má v kabelke, no už je to pár rokov, čo sa hanbí jesť pred známymi, lebo stále vyberá. A nech je to akékoľvek divné. Pri tomto mužovi sa hanbí presne tak, ako pri ľuďoch, ktorých pozná. To, ako priamo sa s ňou rozpráva, ako na ňu po tme hľadí, ako jej navrhol, aby si spolu vypili, toto všetko v nej zablokovalo akúkoľvek vôľu niečo urobiť. Až do Pitešti? Áno, tam. Domov. Babika, ja ostávam v Drobete. Tam bývate? Áno. Dorazíte za rodinou ešte pred polnocou? Stihnem prísť, kým upracujú stôl. Aspoň objíme manželku. Konečne nejaké upokojujúce slovo. A deti? 3. Ako hladko sa odrazu vlak klže, keď ide po prírode. S najmenším sú teraz samé problémy. Teda s najmenšou dieťa. S učením? Kdeže s učením. Pozdraví, ktoré je to najlepšie veci na svete. Ďalší dúšok. Ďalšie potlačené krebníky. Zničili mi ju pri pôrode. Stisli jej hlavu. Zničili ju. Nad Dunajom sa objaví najskôr len zopár, neskôr čoraz viac svetiel. Nerozpráva, nerozumie. Niekedy sa zasmeje, no skôr plače. Asi má aj bolesti. Je malá, nevie nám to povedať. Nič nehovorí. Kričí na mamu, teda my vieme, že na ňu kričí. Smeje sa, keď jej ukážeš hračku, inokedy plače. Určite ju niečo bolí. Povedali nám, nech počkáme, kým trochu podrastie. Nie je to dobré. Bábika, ty si mladá. Nemáš také starosti. Nie som až taká mladá. Už nie som. Ale deti nemáš. Práve, že mám. Dceru. To si sa vybrala na cestu bez bábätka? Už je to veľké dievča. 9. trieda, 10. To si ju mala skoro. Spala som odhalená. A teraz sme v Oršave. Práve sme prešli Oršavu, bábika. Idem na obhliadku. Možno sa vrátim. Sprievodca sa postaví, strčí fľašku do vrecka a napraví si sako. Ak ťa neotravujem. No, samozrejme. Lebo ani si mi nepovedala, ako sa voláš. Ja som Vasil. Cory. Dobre, takže Corin. Čo narobíme, taký je život. Cory od Corin. Ale to by ho poplietlo. A aký by to malo zmysel? Dobre, takže Corina. Taký je život. A ako tak sedel na hojdačke, s rukami v lone vtedy v lete. Dojna jej hovorila, aby mu odpustila. Vraj, pozri naňho, ako
tam sedí ako taký záhradný trpaslík, ibaže veľký. Chudáčik. Kto by uveril, že by bol schopný niečoho zlého? Ani len ústa poriadne neotvoril. Ty tomu nerozumieš, hovorila jej. Nemáš poňatia. Mlč, keď netušíš, čo všetko spravil. Dcéra nevedela, čo by ešte povedala. Vtedy ho videla prvýkrát. Odpustite mu, hovorila im. Aj keď on nehovoril, odpustite mi. On tam sedel a čakal. Mlčky, stelesnenie dobroty. Doina doma počúvala príbehy, dobré aj zlé, pretože mama akoby sa pokúšala náhlivo upratať pred príchodom nepozvaných hostí. Rýchlo, len na oko. Dala si záležať, aby popri tom zlom hľadala a našla ospravedlnenia na všetko to zlé. Ako mu komunisti zhabali stolárskú dielňu, ako si nič iné nenašiel a tak to aj ostalo. Čoraz slabšia vôňa lepidla v primalej dielni v zadnej časti záhrady a hobliny a piliny medzi doskami a rámami a pavučiny a medzi tým všetkým jeden ožran. Tvrdohlavý Nemčúr, čo sa radšej na všetko vykašľal, než aby sa stal ich sluhom. A ako sa potom mohol vyhnúť tomu, aby sa z neho stalo to, čo sa stalo? A potom mu odpustíte. Kašli na to, veď byl aj predtým. Kašli na to, veď ich byl aj predtým. Maminka by nezomrela taká mladá, keby ju toľko netrápila. A teraz si príde, že sa chce vrátiť. Práve teraz, keď jej už nie. Ale ako mohol prísť predtým? Buď ticho. Sedí tam, ako hovoríš, ako záhradný trpaslík, ale koľko rozkošných príšer sa pohybuje po svete. Chod si čítať. Dozvieš sa niečo nové, naučíš sa niečo a mňa nechaj na pokoji. Od toho leta ho nevideli. Až doteraz, do včerajšieho dňa, nehybného, ležiaceho v márnici, s rukami spojenými a ústami navždy zavretými. A nenažraní asistenti a nosiči, čo sa tam motali a mleli o tom, aké ťažké bolo zohnať rakku tých veľkých rozmerov. Špeciálna ponuka pre špeciálneho človeka. Pane Boha, ako rozdávala dojničkine mince, neustále zabánala ruku do vrecka pre každého človeka, čo jej vošiel do cesty. Pane Boha, a ten západ z márnice, nezabudnúť. Koľko hriešníkov tak prešlo, koľko neočistenými hriechmi nasiakli tieto scény. Nechaj ma na pokoj, ty tomu nerozumieš. Nemáš poňatia. Ale naozaj ty si zistím. Ona sa predstavila, odchodila dvere. Na konci chodby chvíli. Zo smradlavého oparu vybehne sprievodca. Poď, rýchlo, zober si batožinu a poď! Čo? Čo sa deje? No kým stihne dostať odpoveď, sprievodca zhora schmatne batožinu a pustí sa do behu po chodbe. Poď za mnou! Vezme si čiapku, kabát, kabelku a so všetkým v náručí nasleduje sprievodcu po tmavej chodbe. No nevládze bežať tak rýchlo. Keď sa blížia ku koncu vozňa, on sa obzrie. Poď! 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 Muž otvorí dvere medzi vozňami. Ťažké dvere sa ihneď zavrú. Skôr než k ním dobehne aj ona. Muž ich znova otvorí a drží ich od seba. Ona sa horko ťažko pretiahne po nestabilnom mostíku z kovových platní pod chodidúčich prázdnotách. So všetkými vecami v náručí prechádza po kovových stupnienkoch pod sprievodcovo rameno. Obtrie sa o jeho bachor. Pich sa mieša s pichom. Čo je? Čo sa deje? Horí! Poď rýchlo, horí lokomotíva! Musíme ísť čo najviac dozadu. Približne v strede ďalšieho vozňa ich prudké zabrzdenie vrhne jedna po druhému do náručia. Ostaň tu! Poviete k predným dverám. Ona ho nasleduje so zatajeným dýchom. Nechá tašku na schodoch a skočí dolu. Pozerá dopredu. Zakričí a čaká na iný krik ako odpoveď. Ním sa dostal až sem. Doplazil sa v prúdolov cez kúsku kľúčky. Dostal sa aj von po stenách vozňa. Pások, naučí i samotná tma. Dole! Zoskoč! Stiahne tašku. Dole, bábika, poď rýchlo! Kto by zvládol v tejto tme a s plnými rukami? Žena schádza schodík po schodíku a potom zastane. Zdá sa jej, že medzi posledným schodíkom a zemou je priepasť.
Sprievodca k nej natiahne ruky, no ona sa neodváži. Ako to má urobiť? Ako to má urobiť? Hodí mu kabát, on ho pustí na zem. Ona si natiahne čiapku, prehodí si kabelky cez plece, trhne sa k natiahnutým rukám. Silný sprievodca je chytí do náručia. Šedivé prsia sa pritlačia k mohutnej hrudi oblečenej v saki. Gombíky sa prudko pritlačia od gombíky. A teraz? Dopredu. Peši. Popri vláku. Nie naspäť, ale dopredu. Tam, kde kumáče dým hustú po veľkom víre. Kde je asi ručné vodič? Sprievodca vyzerá, že vie, čo robiť. Ide za ním. Nie sú tam žiadne vysoké plamene, len dým, zadúšajúci dým a praskanie a sypot, čo všetko pohocuje. Sprievodca vyzerá, že vie, čo robiť. Ide za ním. Ide ešte kúsok popri železničnej trati, aby boli ďalej od lokomotívy. Tam zastane, položí tašku na zem a podá jej kabát. Obleč sa. Ideme peši k stanici. Rozochvená žena sa oblečie, zapne sa aj posledný gombík a strihne si doliek. Zima ako v ruskom filme. Rukavice si zabudla v oblaku. Už teraz si všimne, že sprievodca má na sebe kožu. Kedy si ho obliekol? Za sebou nechávajú vlak, čo dýmí. Onedlho ostanú v celej tejto divočine sami. Koľko nám to asi bude trvať? Sprievodca jej neodpovedá. Toľko, koľko bude. Kráča napred, otvára cestu. Iba poď a dávaj pozor a poď s ockom, už sme tam. Nič iné neotáča sa, ako sa rozprával so zvukom jej krokov. Za Dunajom sa dvíhajú strieborné pásy. Nebo pretínajú slnové. Na pustej a nehybnej stanici s nemožným názvom, čo sa odrazu zjavila medzi tmavými údoliami, sa ani na chvíľu neodtrhne od sprievodcu. S rozpustenými vlasmi a čiapkou v ruke, s potrhanými pančuchami ho naďalej všade nasleduje. Na každom kroku, ako by sa ešte neskončili koľaje, ako by bola k nemu pripútaná neviditeľnou nitkou. Za okienko, potom do kancelárie, kde ospalý chlapík, čo vyzerá ako jazvec neveriacky žmúrka, keď si vypocuje, čo sa stalo. A potom do každého kúta stanice, dokonca až po dvere toalety a odtiaľ zase za ním, na každom kroku, ako taký guľatý prívesok, na ktorý si muž už prinikol. Hodinu po v kancelárii pokladničky, premrznutí, všade majú bodliachy a frkance blata. V rukách šálku čaju a kúsok vianočky. Je Silvester! Jazvec jasá, že má hostí. Pokladnička sa smeje sa a zakláňa hlavu. Najvyparádenejšia žena na celej oslave. Hudbu tvorí monotónny sled hlasov, ktoré cez malý amplión oznamujú čísla, koľaje, časy, úplne zbytočne. Nový vlak, teda len lokomotíva a jeden vozeň príde odtiaľ. Iba pre nich. A možno pre tých, čo prídu neskôr. Týmto sa dostaneš do bábika. Čo je? Zlákla si sa? Ale no, veď nie je koniec sveta. Ten príde až v roku 2000. Vymrznutý a spotený, zničený aj zachránený, v tom vlaku už spolu nestrávia viac ako štvrť hodinu. On vystúpi na stanici Drobeta Turnu Severin, pôjde za rodinou, za deťmi, za dcérkou, ktorá keď sa smeje alebo plače, tak len jej rodičia vedia, prečo sa smeje a prečo plače. Na stanici Drobeta Turnu Severin nastúpia ešte dvaja ľudia. Muž a žena s nevýraznými črtami. Budú mať na sebe smutočné oblečenie, alebo možno to tak bude len pripadať jej, pretože noc je tmavá a chladná a neprehovoria si ani slovo. No pred stanicou, keď sa sprievodca postaví na odchod, postaví sa aj Cory. Prejde s ním cez dvere kupé po chladnej chodbe, zvyknutá chodiť všade za ním. Niečo mu bude chcieť povedať.
nebude vedieť čo. On jej povie, Ale no, dievčatko moje, všetko je v poriadku. Taký je život. Jej vyhrkne slzy a bude mu chcieť povedať, že nechce ostať zase sama. Že ju desí predstava byť zase sama, že to nie je fér. Nahnevaná, zmetená, neistá, smutná, nevedno, čo ju podnietí prehrabávať sa vo vreckách, až nájde drsného hada. A bez toho, aby chápala, čo robí, mu položí do širokých dlaní kúsok povrazu. On stisne v ruke dar od milej baciliatej koriny, dar, ktorý ledva rozpoznáva. A prvne sa otočí na pete a navždy jej zmizne zo života. Na povzbudenie povie, aby si konečne trochu pospal, aj keď už nikto nenastúpi. Je to jednoduché, nech si viaže dvere kuper znútra. Pozri, povrazom. Povraz a trocha tmy vyriešia všetko.